Najlepší z najlepších športovcov námestova sa o plynulú sobotu zišli v kultúrnom dome vo Vavrečke pri slávnostnom vyhlasovaní a mapovaní športového diania za rok 2011. Nuž a podujatie nepostrádalo po spoločenskej stránke prakticky nič. Vyhlasovanie športovcov roka v námestove za rok 2011 nabralo po dlhých rokoch reálne noblesnú atmosféru, ktorá akoby poukazovala na dosiahnuté výsledky námestovských športovcov v minulom kalendárnom roku. Po vyhlásení sa hneď konal ples, takže o spoločenský bontón, pekné dámske roby či saká nebola núdza. To, že sa vyhlasovanie najlepších športovcov námestova presunulo z mestskej zasadačky do kultúrneho domu vo Vavrečke, bol určite dobrý ťah. Rok 2011 bol rozhodne po športovej stránke zaujímavý. Tak v každom prípade treba povedať, že určite bol zaujímavý aj z toho pohľadu, že sa do popredia dostali aj iné športy, ktoré sme možno vopred nečakali. Typickým príkladom sú kulturisti, ktoré donedávna o nich sa moc veľmi nevedelo. Takisto netreba zabudnúť extrémne športy, BMX-kári dosahujú veľmi dobré výsledky a tradične mládežnícka futbalová základňa opäť dala o sebe vedieť postupom do druhej ligy. Takisto mladí stolní tenisti sa z roka na rok zlepšujú, patria slovenské špičke, takže ja to jednoznačne hodnotím pozitívne. Ja si myslím, že každé ocenenie si zaslúži takú spoločenskú atmosféru slávnostnú a myslím si, že aj toto spojenie s týmto reprezentačným plesom je celkom dobrá myšlienka a poďakovanie sa dostalo, hádam, tým najlepším. Samozrejme, to je to príležitosť aj na to, aby sa zabložil aj do ďalších úspechov, aby vytrvali vo svojej, čo som povedal, tréningovej činnosti a jednoducho, aby to srdce nestratili, pretože v dnešných, by som povedal, skromných podmienkách to nie je jednoduché. Športovci sa skutočne činili. Za najlepších boli vyhlásení kulturista Roman Vavrečan z EŠK Fitmax Gym za juniorský titul majstra Slovenska, stolný tenista Richard Kolenčík z telovýchovnej jednoty Oravan, za ktorého bol cenu prebrať tréner Anton Kolenčík. Námestovčan je v súčasnosti medzi mužmi v tretej lige priebežnou jednotkou. Na majstrovstvách Oravy získal striebro a bronz. V aktuálnom rebríčku Slovenskej republiky dorastencov mu patrí 28. pozícia. Ďalším oceneným bol jazdec BMX Dominik Jancek, reprezentujúci telovýchovnú jednotu Oravan. Mladík z Námestova získal prvenstva na Street Sesh v Čadci, taktiež na Best Trick na Monster Energy Contest v Skalici či tretie miesto na Best Trick na Dirt Massacre v Košiciach. Najlepším športovým kolektívom bol uplynulú sobotu po zásluhe vyhlásený starší dorast futbalistov MŠK Námestovo za postup do druhej najvyššej dorasteneckej súťaže. Nikto si však cenu prebrať neprišiel. Čakal som, že prídu. Bol návrh na vyhlásenie kolektívu roka starších dorastencov, ale sami sme mali možnosť vidieť, že sa nedostavili. Nedali vedieť, prečo neprišli. Nikto ani netuší. Neviem, čo sa deje. Najlepším trénerom bol za rok 2011 vyhlásený František Fea. Že by sme v jeho osobe videli novodobého trénera šampiónov v kulturistike po vzore Kanaďana Joea Vadera, uvidíme. Isté je, že sa vo vlastnom fitness centre obklopil talentovanými borcami. Cena za zásluhy o rozvoj a zveľaďovanie športu pripadla Vladimírovi Hrubiakovi staršiemu. Ten dané ocenenie úprimne nečakal. Prekvapili ma hlavne výsledky niektorých športov, o ktorých som ani netušil, že v námestove vôbec fungujú, ako bol napríklad Roman Vavrečan, ako bol Dominik. A boli ešte aj úplne iné nominácie, z ktorých som bol sám veľmi prekvapený, že sú tu mladí športovci, ktorí sa síce nedostali do toho užšieho výberu, ale mali tiež veľmi pekné výsledky, ako bol Kristián Hrkelči z oddielu H2O Jacht, alebo ako boli ostatní chalani, či už z kulturistického oddielu, alebo z iných oddielov stolnotenisových a tak ďalej. Námestovský šport by mal pozerať dopredu, nuž a malé roztržky v konečnom dôsledku nikomu nepomôžu. Športu zdar, pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.